Dobrý deň, vítam vás tu Ivana Zero Trade. V tomto videu sa pozrieme na technickú analýzu pre kryptomeny Binance Coin, AV a UNI. Kryptomena Binance Coin sa aktuálne nachádza na veľmi peknom leveli. Ako vidíme, takisto cena sa nám tu pohybuje zhruba v tejto range. A keď sa pozrieme z vyššieho časového rámcu, tak budeme vidieť, že cena sa nám tu nachádza na aktuálne dôležitom leveli. Vidíme, že sa nám tu v minulosti viackrát reagovala práve na tejto zóne a takisto reaguje aj teraz. Pod nami je ešte jeden dôležitý level, na ktorý si treba dávať pozor, kde cena takisto môže prísť a nad nami je teda tento dôležitý level, kde cena viackrát reagovala. Čiže momentálne, keď sa pozrieme na denný graf, tak cena sa pohybuje teda v aktuálnej range. Vidíme takisto jedenkrát, druhýkrát a aktuálne aj tretíkrát sa odráža od tohto levelu. Čiže túto range môžeme obchodovať. Toto je tiež vstup pre pozíciu long. Buď do polovici range alebo až vrchnú časť tejto range. Prípadne vrchná časť môže byť až tu. Toto môže byť tiež medzilevel, čiže cena môže sem a môže ísť vyššie, ale teraz stále najskôr musí prekonať túto dôležitý level. Pozrieme sa teraz na 4-hodinový graf a vidíme, že teda cena nám tu pekne reaguje, čiže môžeme aj priamo vstupovať do pozície long, prípadne ešte môžeme pozrieť aj nižších časových rámcov, ako cena reaguje na tento level a nájsť si nejaké potvrdenie, ktoré nám bude potvrdzovať, že môžeme vstupovať do pozície long. Ideálne je, pokiaľ by cena, jednak aj toto odmietnutie v podstate môžeme považovať za pekné potvrdenie pre vstup, čiže aj to môže byť na vstup do pozície. A jednak, ak budeme teda vidieť, že cena vytvára vyššie highs, vyššie lows, prípadne porušuje jednu z ďalších štruktúr, ktoré sa nachádzajú, ktoré levely sa nám tu nachádzajú. Vidíme, že najbližší level tu môžeme si zaznačiť napríklad tento. Čiže pokiaľ nechceme vstupovať priamo do pozície, pokiaľ chceme ďalšie potvrdenie, môžeme napríklad počkať, pokiaľ cena sa dostane na tento level a potom môžeme vstupovať do pozície v smere long. Prípadne ešte si môžeme zaznačiť aj túto trendovú líniu a takisto, ak cena prekoná aj túto trendovú líniu, prípadne môže byť takto, tak takisto môže to byť potvrdenie pre vstup do pozície long. Stop lossy samozrejme dávame vždy pod najnižší bod a take profit, ako som spomínala, buď do zhruba polovice alebo najbližšiemu levelu, ktoré vidíme na grafe, respektíve možno môže prísť až teda opäť k tomuto bodu. Uvidíme, vždy samozrejme musíme sledovať, ako cena na danom leveli zareaguje. Pozrieme sa na graf kryptomeny AV. Vidíme, že tá sa nám tiež odrazila od tohto dôležitého levelu supportu a aktuálne sa nachádza na tejto trendovej línii, ktorú teda budeme musieť najskôr prekonať. Avšak takisto, keď sa pozrieme medzi tieto dva silné levely a nájdeme si ďalší level, vidíme, že na určitých cenách, ako vidíme tu sa nám vlastne cena vždy nejak reagovala. Čiže keď si tieto body označíme a spojíme, takisto vidíme, že na tejto cene nám tu cena reagovala, označíme si to ako medzilevel, tak vidíme, že cena sa aktuálne nachádza na tomto medzilevelu. Čiže toto máme medzilevel, kde vidíme, že cena nám tu viackrát reaguje. Máme tu jeden z dôležitých levelov. Takisto si môžeme zaznačiť aj ďalší dôležitý level, ktorý je nad nami, ktorý môže byť zhruba 5 dní. Takže vidíme, že cena aktuálne má potenciál sa odraziť a ísť ďalej vyššie k vyššiemu levelu. Pozrieme sa teraz na 4-hodinový graf. A vidíme, že cena nám tu vlastne vykazuje pekný pohyb impulzívneho pohybu, korektívneho pohybu, impulzívneho korektívneho pohybu. Čiže ďalší môže následovať opäť impulzívny pohyb k
buď k ďalším teda levelom, ktoré tu vidíme, alebo až k tomuto vrchnému levelu. Takisto, keď sa pozrieme ešte nižší časový rámec, ktorý je bližšie na graf, tak môžeme si zaznačiť túto klesajúcu trendovú líniu. Vidíme, že máme tu podporu troch klzových priemerov cien. Takisto cena nám tu reagovala pekným výkom, pekným odmietnutím. Čiže pokiaľ budeme vidieť, že cena prekoná nám túto trendovú líniu, vytvorí vyšší high, nižší low, môžeme vstupovať do pozície long. Buď môžeme vstupovať aj priamo, prípadne si počkať na toto potvrdenie. Stop loss si dávame pod level a take profit si dávame k jednotlivým medzilevelom, alebo jednak k dvom, alebo podľa managementu, prípadne ďalším medzilevelom, alebo až levelu, ktorý sme zaznačili. Môžeme si použiť aj indikátor volume profile, celú range a takisto vidíme, že sa nám to tu zhoduje. Tu máme value low, máme tu POC, máme tu value high, ktorý môžeme tiež použiť ako level. Takže máme tu viaceré pekné potvrdenia pre vstup do pozície long a pre pokračovanie trendu ďalej smerom hore v trende. Kryptomena Unice takisto sa nachádza na zaujímavom mieste pre long pozíciu. Vidíme, že cena sa tu odrazila od silného supportu, ktorý máme tu zaznačený. Momentálne teraz z tohto supportu vidíme, že vyšla hore, aktuálne sa však vrátila opäť k tomuto levelu a vidíme, že môže opätovne ísť smerom hore. Môžeme toto brať aj ako vyšší low od tohto, čo môže byť pekné potvrdenie. Takisto vidíme, že toto klesanie v podstate už bolo prerušené, skončené. Vidíme, že cena nám tu reaguje na tomto leveli opätovne. Môžeme použiť ešte takisto indikátor volume profile a vidíme, že cena sa aktuálne nachádza aj blízko value a POC, čiže pokiaľ sa cena z tohto levelu odrazí, tak môže ísť vyššie k ďalším medzilevelom, prípadne až k vrchnej časti tohto levelu alebo tejto celej veľkej range. Budeme radi, keď nám necháte like videám, komentáre a keď sa prihlásite na odber nášho YouTube kanálu. Nezabudnite sledovať aj našu Discord skupinu, kde nájdete trading signály a videá zdarma. Prihláste sa aj na naše sociálne siete. Všetky odkazy nájdete v popise tohto videa. Majte sa pekne a dovidenia.